Práve som si v praxi vyskúšal zrýchlenie s 300 konskými silami a krútiaci momentom 380 Nm. Ale Audi S3 sedan by nedalo stovku pod 5 sekúnd, keby tu nebol štartovací asistent, pohon všetkých 4 kolies a musím uznať, že aj dvojspojková prevodovka. Ten štartovací asistent dokáže z tohto spojenia vyťažiť naozaj maximum a myslím, že by som to lepšie nedal ani so spojkou. Čiže už po pár kilometroch viem povedať, že Audi S3 uspokojí všetkých rovinkárov, ktorí majú chuť prekonávať sa v šprintoch a porovnávať s konkurenciou. Mne prekážalo trochu, že ten ideálny štart bol bez preklzu kolies. A preto si to musím dať na čertovici aj na prachu. Toto bolo ono, teraz to malo dynamiku. Audi S3 vám rozhodne ponúkne perfektný zvuk, štvorvalec, ktorí poznajú všetky koncernové autá, ale tu je nabrúsený a ani čertovica mu nerobí žiadny problém. Dokáže ťahať, je stále ako keby nadýchnutý, naplnený turbom, však napokon krútiaci moment od 1800 otáčok vrcholí až do 5500 a pri 5500 začína na nejakých ďalších 1000 otáčok blázniť maximálny výkon 220 kW. To sú parametre, ktoré hovoria samé za seba, ale všetko mi to príde trochu také zidealizované. Cítim sa na sterilných koľajách. V podstate je to presne ten recept, ktorý funguje na všetkých priaznivcov tejto značky. To je to, čo majú milovníci 4 kruhov radi a ja by som im to doprial. Ešte jedna pozitívna vec, áno, mám tu priemernú spotrebu 11 litrov za celý test. Snažím sa s týmto autom aj v priebehu toho pol-druhá dňa, 2 dní, ktorého máme, dávať kilometre, aby som ho dostal do rúk. Na môj vkus trochu sterilné, ale na kompaktný sedan brutálne silné, vyvážené a málo zábavné.